hľadáte jednoduchý automat s klasickou hrateľnosťou a šancou na slušné výhry? Potom by ste mali zvážiť online automat 27 Diamonds od Tech4Bet. Tento nenáročný slot síce nepatrí medzi najmodernejšie hry, no stále má svoje čaro a dokáže zabaviť. V tejto recenzii sa bližšie pozrieme na jeho vlastnosti, symboly, bonusy a zhodnotíme, pre koho je 27 Diamonds určený. Hoci hra 27 Diamonds graficky neuhúri, navodzuje celkom príjemnú retro atmosféru, ktorá bude vyhovovať hráčom, preferujúcim jednoduchosť pred modernými grafickými efektami. Väčšinu priestoru na valcoch vyplňajú farebné diamanty v rôznych tvaroch. Modrý, žltý, oranžový, fialový, červený a zelený. Tie sú doplnené klasickým symbolom sedmičky a zlatou tehličkou, ktorá predstavuje wild symbol. Valce sú zasadené do fialového pozadia, ktoré nie je rušivé a nepôsobí zbytočne. Výhry a ďalšie informácie sú zobrazené klasickým písmom bez zbytočných dekoratívnych prvkov. Hudba znejúca počas samotnej hry vyvoláva pocit, ako by ste hrali na fyzickom automate v skutočnom kasíne. Zladená je v sci-fi štýle a môže navodzovať príjemne futuristickú atmosféru. Celkovo ide o jednoduchý, no čistý vizuál navrhnutý tak, aby pri hraní nerušil. Pôsobí klasickým až retro dojmom, ktorý ocenia najmä hráči uprednostňujúci klasiku. Online výherný automat 27 Diamond sa hrá na troch valcoch s tromi riadkami a 27 fixnými výhernými líniami. To znamená, že na dosiahnutie výhry sa musia symboly zoradiť zľava doprava na jednej z týchto línií. Najhodnotnejším symbolom je sedmička, ktorá pri trojnásobnom zásahu vypláca 50 násobok vašej stávky. Symboly diamantov vám taktiež prinesú pekné výhry, pričom najnižšia výhra je za modrý diamant, ktorý vám vráti vašu stávku. Hranie na 27 Diamonds je jednoduché a intuitívne. Stačí si nastaviť výšku stávky a roztočiť valce. Vďaka jednoduchosti a rýchlemu tempu hry je 27 Diamonds ideálny pre nenáročných hráčov, ktorí si chcú vychutnávať zábavu bez zbytočných komplikácií. Aj keď online slot 27 Diamonds nepatrí medzi automaty preplnené bonusmi, jeho wild symbol efektívne zvyšuje šance na výhru tým, že ako žolík nahradí akýkoľvek iný symbol a zároveň rovnako ako Fruit Joker aktivuje násobiteľe výhier. Ak sa objaví výherná kombinácia s wild symbolom, vaša výhra sa zdvojnásobí. S dvoma wild symbolmi dostanete zase štvornásobný násobiteľ a s tromi až 8 násobok výhry. Je to priamy a efektívny spôsob, ako zvýšiť výhry bez zbytočných motaníc. Online typos kasino ponúka možnosť zahrať si hrací automat 27 Diamonds v demo verzii, takže si ho môžete vyskúšať na mobile bez akýchkoľvek rizík. Takže, či už budete hrať za skutočné peniaze alebo zadarmo, len tak pre zábavu, 27 Diamonds prináša uvoľnenú a príjemnú zábavu pre každého. Je to nenáročný automat, ktorý si obľúbia predovšetkým hráči, ktorí preferujú klasickú hrateľnosť a šancu na slušné výhry. Aj keď mu chýbajú moderné bonusové funkcie a 3D grafika, stále dokáže zabaviť a ponúknuť príjemný herný zážitok. Vďaka nízkemu minimálnemu vkladu je vhodný aj pre začínajúcich hráčov, ktorí si chcú vyskúšať svet online hazardu bez veľkého rizika.